Donald. Čiže tam není kto mŕtvý, hej? Dobrý deň, zdravím vás. Je nedeľa ráno, teoreticky 10 hodín. Trochu sneží. Nachádzame sa na hlavnej ceste z Nitry do Nových Zámkov, asi 5 km pred Novými Zámkami. Čistá rovina, zdánlivo jednoduchá záležitosť, ale pozrite sa. Mali šťastie, že netrafili strom. Auto je opustené, volali sme na políciu, majú to nahlásené. Pozerali sme s ľuďmi, či tam niekto nie je zaklesnený, ale mali šťastie fakt. Nič sa im nestalo. Tak si môžete pozrieť, ako vyzerá auto, keď je prekotené. Má to málo kilometrov, má to čistý motor.